Poďme sa spoločne pozrieť na konštrukciu trojuholníka podľa vety SUS. Rysovať budeme spoločne do zošita. A ak sa jedná o vetu SUS, tak v zadaní budeme mať dve strany a uhol. Stále platí, že jedna konštrukcia ti mala vyjsť na jednu celú stranu, kde si urobíš náčrt, rozbor, postup konštrukcie, konštrukciu, skúšku a diskusiu k počtu riešení. Ako prvé, aby si vedel správne postupovať, si musíš zostrojiť náčrt. Takže poďme sa pozrieť do zadania. Načrtnem si trojuholník, ABC, všeobecný nejaký, ja idem do neho doplňovať rozmery podľa zadania. Strana C je 6 cm oproti vrcholu C, leží strana C, sa rovná 6 cm. Mám strana B oproti vrcholu B 5 cm. A uhol BAC, BAC, to znamená, že tento uhol a má veľkosť 60 stupňov. Keď si to tak logicky zoberiem, čím začnem rysovať? Určite začnem základňou. To bude ako prvé. Potom tu mám uhol, ktorý si viem zostrojiť a keď ho budem zostrojovať, tak čo urobím? Priložím si pravý uhlomer, dám si bodku, naniesiem 60 cm, potom spojím a mne tu vlastne vznikne takéto rameno. Pretože ja bod C ešte nepoznám. Vznikne mi tu len rameno a to bude moja polpriamka, ktorá má začiatok v bode A a koniec tohto ramena si označím ako X, čiže bude to polpriamka A, X a to rameno pokračuje ďalej do nekonečna. Čiže mám základňu, mám rameno a ešte poznám túto dĺžku, ktorú samozrejme narysujem ako kružnicu. Tak. A tu mi vlastne vznikne ten kružnicu, dajme tomu K1, a tu mi, alebo K, tu mi vznikne ten priesečník bod C. Čiže základňa ako úsečka, potom musím naniesť uhol, podľa toho, pri ktorom vrchole ho mám. Teraz ho mám pri vrchole A, lebo je to stredné písmenko tu na. Takže tu mám uhol, ale uhol narysujem ako polpriamku a ešte poznám túto dĺžku, ktorú naniesiem ako kružnicu. Rozbor sme sa dohodli, že to teda nebudeme robiť takto na diaľku. A ideme postupne urobiť konštrukciu a postup konštrukcie. Najskôr by sa mal postup, potom konštrukcia, ale my to budeme robiť súbežne. Čiže začnem základňou AB, ktorá má dĺžku 6 cm. Idem to zapísať. Bod A najskôr zostrojím, čiarka, bod B. O nich idem hovoriť. Potom bodko čiarka a veľkosť úsečky AB sa rovná 6 cm. To je prvý krok, ktorý som zostrojila. Druhý krok, idem naniesť uhol. Uhol B, A, C, ktorý má veľkosť 60 stupňov. Ja už som si ho trošku predrysovala. Pohybujem sa od tej stupnice, kde idem od základne, nulová stupnica, dám si bodečku 60 stupňov a predložím toto rameno. Vidíte bodku? Som si dala sem. Toto bude ostrý uhol, 60 stupňov. Pokúsim sa ho teraz spojiť. Takže takto. Predložím a všetko, čo narysujem, musím označiť. Čiže A, B, X. Idem zapísať. Uhol. Počkám, kým sa mi to zaostrí. B, A, X. Nemôžem ho nazvať uhol B a C, pretože ten bod C mi ešte neexistuje. Čiže v tomto prípade o tomto uhle hovorím, uhol B a X. Dám bodko čiarku a teraz aký je? Veľkosť uhla B a X sa rovná 60 stupňov.
Idem ďalší krok. Naniesť túto dĺžku, ja už ju mám nanesenú v kružidla, 5 cm si naberiem a opíšem z bodu A, pretože tam mi začína tá dĺžka, kružnicu K1. Či si ju označím K alebo K1, alebo sa bude volať T, to už je jedno. Čo mi to nechce zaostriť?